vás pozdravujem, vítam dnešné krásne slnečné júnové ráno. Žalm 98 hovorí niekoľko krásnych veršov. Vesaj Hospodinu celá zem, jasajte, tešte sa, spievajte. Spievajte Hospodinu i pri citare, my môžeme povedať aj pri gitare, pri piane. Nech zaznie spev. Zo zvukov trúba, rohov, plesajte pred Hospodinom kráľom. Vždy je priestor za upgrade, viac inštrumentov. Nech hučí more to, čo je v ňom, svätí tí, čo na ňom bývajú. Nech rieky zatlieskajú rukami a s nimi nech aj vrchy plesajú pred Hospodinom. Dnes ráno budeme spievať jednu piesen, ktorá nás vyzýva pre oslavy, presne takéto. Poprosím Anu Elenku, ak prídete, otvorite si spevník 397 a spievame piesen Pánu na slávu. Prespevujte hviezdy rána, radujte sa anjeli, jasajte zem a všetci ľudia vzdajte poctu veselí. Piesen 397, posledné pri spievaní piesne. Ktorý ťa vyviedol z Egypta, z domu otroctva. My dnes máme dnes ráno prestriety spol, tak piesem, ktorú budeme spievať, nás vyzýva, aby sme nezabudli, aká bola cena spasenia. Piesem 366. Piesem 366. Nezabudni, že ťa Ježiš kúpil dáv. Zaviedli ho do svojej rady a hovorili: Ak si ty Kristus,
Povedz nám to. On im odvetil. Aj keď vám poviem, neuveríte. A keď sa aj spýtam, neodpovedáte mi. Ale odteraz bude syn človeka sedieť po pravici moci Božej. Tu všetci povstali, si teda syn Boží, odpovedal im, vy hovoríte, že som. Oni povedali, na čo ešte potrebujeme svedectvo? Sami sme to počuli z jeho úst. Na to celé zhromaždenie povstalo a odviedli ho k Pilátovi. A začali ho obžalovať. Tohto sme pristihli, ako rozvracal náš národ. Zakazoval dávať dane cisárovi a hovoril o sebe, že je Kristus kráľ. Pýtal sa ho teda Pilát. Ty si židovský kráľ? On mu odpovedal. Ty to hovoríš. Pilát povedal veľkňazom a zástupom. Na tomto človeku nenachádzam žiadnu vinu. Ale oni naliehali a hovorili, búri ľud, keď učí po celom Júdsku počnúť s Galileou až sem. Keď to Pilát počul, spýtal sa, či je tento človek z Galilei? A keď sa dozvedel, že patrí pod právomoc Herodesovu, poslal ho k Herodesovi, ktorý bol práve v tých dňoch v Jeruzaleme. Keď Herodes videl Ježiša, veľmi sa zaradoval, veď už dávno ho chcel vidieť, pretože o ňom počul a dúfal, že ho uvidí urobiť nejaký deň. Doliehal na ňu mnohými otázkami, ale on neodpovedal. Stáli tam aj veľkňazi a zákonníci a vášnivo na ňu žalovali. Herodes so svojimi vojakmi ho zneúctil, urobil si z neho veľký posmech a dal ho obliecť do lesklých šiat a poslal ho nazad k Pilátovi. V ten deň sa Herodes a Pilát spriateľili. Predtým boli totiž nepriateľmi. Ďakujem. Je tu už asi 2 roky, ako sme v tejto knihe Evangelium podľa Lukáša. Pravda, že s prestávkami, s určitými prestávkami, a je naozaj zaujímavé sledovať život Ježiša Krista od začiatku až po ukrižovanie a zmŕtvych stanie na nebe vstúpenie podľa jedného evangelistu. Stredom sme študovali naposledy text o zrade. Zrada a potom aj zapretie. Ako Peter zaprel? Čo sa stalo? Aké boli okolnosti? Čo naviedlo Petra, aby zaprel? A tak sme snažili sa na záver porovnať teraz týchto dvoch mužov, Petra a Judáša. Judáš zradil, alebo Judáš zradil a Peter zaprel. Aké boli motívy jedného, aké boli motívy druhého? Boli nejaké rozdiely medzi týmito vecmi, alebo to proste bolo všetko jedno? A tak sme prišli k záveru, len niekoľko vecí spomeniem, ktoré sme spolu vydiskutovali, že Judáš plánoval tento skutok. Judáš vyplánoval, bol sklamaný, určite veci ho doviedli do tohto momentu, že zradil pána, zradil ho židovským autoritám. Na rozdiel od Judáša, Peter plánoval niečo iné. Peter plánoval zostať verný. Peter plánoval a hovoril pánovi, páne, ja ťa nikdy neopustím. A všetci ťa opustia, ja nikdy. Ja aj svoj život dám pre teba. Vidíme, aký rozdiel? Judáš plánuje zradu a Peter plánuje, ako bude s pánom. Ako všetko dá, ako všetko obetuje. Ďalší rozdiel. Vidíme Judáša, že do Judáša vošiel Satan. Judáš otvoril svoje vnútro, svoje srdce Satanovi, pretože potom Satan ovplyvnil Judáša a urobil, čo urobil. Na rozdiel od Judáša, Peter bol ten, ktorému bolo povedané, no to ti nezjavilo telo.
Ale ti to môj otec zjavil, tam keď sa jedná o vyznaní, že ty si Mesiáš, syn Boha živého, ty si Mesiáš, ty si ten, ktorý mal prísť, ktorého čakáme. To ti môj otec zjavil, hovorí. Vidíme tu rozdiel? Tu je vplyv satanov u Judáša a tu je vplyv otcov. Duch Boží zjavil Petrovi. Jedno bolo podobné, veľmi podobné. Keď Judáš urobil, čo urobil, smútil a plakal. Keď Peter zaprel, tiež vyšiel a plakal. A teraz niekto povie, no pokánie, ešte starých časách, niekedy tak to bolo, možno už ani nie, keď veriaci zhromaždení robili pokánie, no tak to trochu aj s plačom išlo. Vyznávali sa svoje hriechy a tak mnohí si tak poplakali a tak emotívne to prežili. No vidíme obi dvoch mužov, ktorí emotívne toto veľmi prežili. Aj Judáš, aj Peter. Ale pokánie ešte nie je len emotívny zážitok. Ak niekto má emotívny zážitok v duchovnej oblasti, to neznamená, že činí pokánie, lebo u Judáša nikde nevidíme pokánie. On nerobil pokánie. Žiadne slovo z pokánie. Zatiaľ čo u Petra vidíme, že Peter robil pokánie. Judáš išiel ďalej. Nerobil pokánie, a zobral súd na seba. On rozsúdil sebe svoje veci, ktoré urobil. Na druhej strane Peter dovolil, aby ho Pán navrátil. Nie ani, že sám seba navrátil, dovolil, aby Pán obnovil tento vzťah, ktorý bol zrušený. A tak vidíme pri tom jazere, tam keď Ján o tom pekne opisuje, ak sa Pán trikrát pýta, Peter, miluješ ma? Peter, miluješ ma? A vidíme, že také indície sú na to, na túto Petrovú zapretie, ktoré mal. A chce ukázať a dokázať Petrovi, že ja ťa milujem, ja verím, že aj ty mňa miluješ. Veci sa stávajú v živote také, aké sú. Mnohé veci sme zažili, prežili. A verím, že sme ako Peter, ktorý sme plánovali vždy, verný zostať Pánovi. Že sme vykročili do každého rána s takým rozhodnutím, Pane, chcem byť s Tebou, chcem byť verný. Veci sa stanú také, aké sa stanú. Jedna krásna mališnická pieseň, presne o tom hovorí, presne keď myslím na Petra, stále mi je v mysli, že Pane Ježišu, ráno keď stávam s tým rozhodnutím, ale potom mnohokrát večer, parafrazujem tú pieseň, mnohokrát večer, keď som na modlitbe, tak si vyznávam, že som ďaleko bol od toho, čo som ráno plánoval. Ďaleko. Ale podstata je, na modlitbe, áno Pane, tu som, znovu som. A tak toto nás doviedlo k ďalšej časti. Pána zobrali, Peter bol rozhodnutý neopustiť, nezaprieť. Pán hovoril, no počkaj, ešte predtým ako kohút, zaspíva 3 razy, zaprieš, chce tým povedať, do konca tejto noci. Nikdy nepočkáš ani ráno. Do konca tejto noci tým ma 3-krát zaprieš. A keď kohút zaspieval, on sa spamätal a to už pán bol zapretý. Stretli sa im oči a on pochopil. Vyšiel ho, horko plakal a činil pokánie. Žalostne plakal. Pán odviedli a pýtame sa, kam ho viedli. Teraz skúsme pred týmto oddielom, ktorý chcem, aby sme skrátka prešli a niekoľko zaujímavých momentov si všimli. Tento prvý moment, ktorý som z tejto prvej časti nazval, dal som taký názov Zákon bez pravdy. Zákon bez pravdy. Lukáš to ani nedoťahuje všetky detaily tohto odnesenia z tej záhrady. Ján tu ešte dodáva najviac informácií, ktorý hovorí, že zobrali Ježiša a odniesli ho, alebo odišli s ním do domu Ánášovho. Ánáš bol bývalý veľkňaz, ktorý už nebol najvyšší veľkňaz, ale jeho zať Kajfáš bol. A to nám chce povedať, že podľa biblických práv veľkňaz bol od začiatku do konca. Veľkňaz býval do smrti. To neboli voľby, nebolo demokratické spravovanie, že do tohto roku budeš ty, potom ten. Boli veci, ktoré sa menili nie podľa zákona. Ánáš bol už starý človek,
tom slova zmysle bol človek pri konci svojho života, ale bol človek, ktorý mal najväčšiu autoritu v židovskej spoločnosti. A zdá sa nám, že okolo tohto Anáša sa točili všetky veci. On síce nebol veľkňaz najvyšší ako v pozícii, ale spravoval všetkým. Kajfáš bol jeho zať a on cez svojho zaťa mal ruku položenú na všetky veci. Zákon. Každý zákon má cieľ, aby priniesol poriadok. Niektoré zákony aj si povedia, že zákon nechce priniesť spravodlivosť, ale len zákon. No a podľa toho, aké zákony napíšeme, no takú máme aj spoločnosť. Ak napíšeme bezbožné zákony, máme bezbožnú spoločnosť. Všetko záleží od toho, aké sú napísané zákony. A teraz prichádzame k momentu, aký bol toto zákon. Tento zákon mal priniesť, alebo mal tento zákon priniesť spravodlivosť. Ak máte vaše Biblie ešte pri sebe, otvorte si 5. kniha Mojžišova, 16. kapitola, 18. až 20. verš prečítam. A toto nám ukáže podstatu Božieho zákona. Čo bol cieľ? Prečo Pán dal zákon? A to, čo oni tu urobili, že to bola skutočne veľká komédia a nespravodlivosť. Jedna kniha Mojžišova, 16. kapitola, verš 18, 19 až 20. Tak to hovorí slovo vo všetkých svojich metách, ktoré ti dá Hospodin, tvoj Boh, ustanov si sudcov a úradníkov a tí budú súdiť ľud spravodlivým súdom. Neprevracaj právo, neuprednostňuj nikoho, neprijímaj úplatok, lebo úplatok múdrym zaslepuje oči a spravodlivým prevracia reči. Spravodlivosť, len spravodlivosť budeš sledovať, aby si ostal nažive a zaujal krajinu, ktorú ti dáva Hospodin, tvoj Boh. Toto bol cieľ, aby súd bol spravodlivý. Myslím, že sa to všade stáva, že zákon sa používa na to, aby sa dociahli určité ciele. Tak to bolo aj tu na. Ako to začalo s týmito súdmi? Súd aj rada starší. Počnúť od Mojžišového zákona cez všetky tradície, bola jedna báza, veľmi dobrá báza, ktorá pochádza od Hospodina a Pán Boh dal takýto dobrý zákon. Všade v každom meste, kde bolo 120 mužov, ktorí boli hlava rodine, mužovia hlava rodine, kde ich bolo 120 v jednom meste, tak mohol sa založiť súd, mestský súd, alebo mestská rada, ktorý dostal meno Sanhedrin. Sanhedrin doslovne z hebrejčiny znamená sedieť spolu. Súd zasadal, ako dodnes sa o tom hovorí, že súd zasadá, a to sa povedalo Sanhedrin. Zasadal súd, bol v autorite, tedy mali rokovali. Sedeli spolu a súdili. Tento súd mal 23 mužov. Tak predstavte si, minimum 120 mužov, ktorí boli v rodine, boli hlava v rodine, teda mohli byť viacky muži, ale boli ako patriarchálna spoločnosť, mali jedného muža, ktorý bol hlavou celej rodine, tak tí mali viesť, alebo byť, znamená, 23 museli byť v tomto Sanhedrine, lokálnom Sanhedrine. Celá krajina bola rozdelená do lokálnych komunít a takéto lokálne súdy všade boli. Boli to starší, boli to ľudia, ktorí boli autoritou vo svojich rodinách a tak oni mali tak súdiť, aby priniesli spravodlivosť, aby vyšetrili prípad. Pravda, že bolo aj miest, kde bolo menej ako 120 mužov hlava rodine, ktoré boli. Tak predstavte si, koľko malých mestečiek bolo, skutočne bolo málo. A Pán Boh zabezpečil svojim zákonom, presne aby aj v tých najmenších mestách bol Boží zákon reprezentovaný, aby tento Sanhedrin v takej malej forme predsa bol prítomný. A tak kde bolo menej ako 120 mužov, ktorí boli hlava rodine, tak boli traja členovia rade. Títo traja mali zobrať pred seba každý prípad v meste, mali rozobrať, zobrať svedkov, vypočuť si žalobu, rozsúdiť nad tým. A ešte ďalší moment, ktorý je tu veľmi podstatný, keď Pán prišiel pred súd, najvyšší, alebo rada, táto rada starších, Sanhedrin,
nikdy neaktoval, alebo nikdy nebol ako žalobca. Súd, rada, Sanhedrin nikdy nežaloval. Oni boli súd, súťažovali. Je to žalobca, ktorý prichádza zo strany, ale súd ako rada starších nikde. Potom prichádzala tá najvyššia rada, ten najvyšší súd. Najvyšší Sanhedrin, ktorý bol v Jeruzaleme. No ten už mal väčší počet. Ten mal 70 členov plus veľkňaz. Zvyčajne býval počet 24 kňazov, 24 starších, ktorí pochádzali z rodín, ako členovia rodín, alebo hlava rodine, veľké vplyvné rodiny v celej krajine. To boli vybraní z celej kraje, z celej krajine. Boli povyberaní a prišli do Jeruzalema. Potom bolo 24 zákonníkov a farizejov, ktorí neprichádzali z kňažských rodín, ale boli učení zákona, boli, niektorí z nich boli rabíni. Viem, rabínov bolo v tom čase jedna osobitná skupina, ktorá nebola reprezentovaná Mojžišovým zákonom, ale vznikli neskôršie, ale mali veľký vplyv a to dnes rabíni sú otcovia náboženského života v judaizme. Tieto tri skupiny v Sanhedrine teraz mali rozhodnúť, čo s Pánom Ježišom. Každý súd ešte podľa Mojžišovho zákona hovorí, že musel byť verejný. Každý súd nemohol byť urobený v noci a preto čítame tu na, že ešte detail hovorí, že keď sa rozdnilo, keď svitlo, keď ráno prišlo, potom rada Sanhedrin mohol priniesť nejaké rozhodnutie. Aj to, čo prinieslo rozhodnutie, ani skutok nemohol, alebo potrestanie, ak by prišlo nejaké, tak nemohlo byť urobené v noci, ale muselo byť cez deň. Znamená, súd musel byť verejný, musel byť cez deň a potrestanie muselo byť tiež verejné a muselo byť cez deň. Nič nemohlo byť skryté. Podľa tohto biblického, Božieho modelu súdu vidíme, že bola prítomná odbrana, a potom boli obžalovaní. Bol súd, odbrana a obžalovaní. Pozrime sa, či toto nie je model aj pre moderný zákon. Moderné súdnictvo. Dnes sa hovorí, že rímske právo, to je základom pre moderný súd. Prosím vás, Boží zákon bol daný ako najlepší zákon. Zákon, ktorý mal priniesť spravodlivosť. Čokoľvek sa udialo, Pán dal elementy, spôsoby, aby sa priniesol rozsudok, aby sa vyšetrilo, čo sa stalo. Sanhedrin nemohol byť žalobca. Sanhedrin sa tu našiel v úlohe žalobcu. Na súd sa, viete, vždy na súde sa prichádza, volajú sa svedkovia. Bol som raz na súde dvakrát vlastne. Raz som bol ako svedok a raz som bol ako ten, ktorý utrpel určitú škodu. A tak keď som bol pozvaný na súd ako svedok, poviem vám, bolo mi tak nepríjemne. Proste cítil som takú trému, taký, wow, som na súde. Pýtajú sa ma oficiálne nejaké veci, pýtajú sa ma meno, priezvisko, pýtajú sa ma, kde som narodený. Práve, že mali všetky dáta pred sebou, ale pýtali sa ma, kto si, čo si. A potom sa ma pýtali na veci, že ako som ja to videl, čo som videl. A tak som verejne pred súdom myslel povedať veci, ktoré som videl. Ja som mal taký nepríjemný pocit, nevedel som, že... Ako to je? Podľa zákona, podľa Božišovho zákona, podľa Božieho zákona, nech tak povieme, falošný svedok musel povedať pravdu, ak sa zistilo, že nehovorí pravdu, bol potrestaný takým istým trestom, ako ten, ktorý bol odsúdený. A bol ten odsúdený na smrť, tak aj ten, ktorý falošne svedčil, bol spolu s ním odsúdený na smrť. Delili si úplne ten rozsudok. A tak máme tu pred sebou teraz súd, alebo... Poďme takú komédiu, nie ani súd, pozvali, alebo priniesli, nepoďme tak, priniesli Ježiša do Kajfášovho domu, do súkromného domu, čo sa v súkromnom dome nerobieval sa súd, nemohol byť v súkromnom dome, a tam už v noci bol neoficiálny rozsudok prinesený. A Matúš, Marek a Ján tiež o tomto hovoria, Lukáš o tomto v prvom stretnutí, ako by mlčal, nehovorí nič, ale Lukášu začína 63. veršom,
Je hovorí, mužovia však, ktorí držali Ježiša, posmievali sa. Ešte jedna vec, ktorá bola podstatná na súde, že bol to súd, ktorý nevyriekol rozsudok predtým, ako bol, alebo nič nepovedalo sa proti obžalovanému, až kým nebolo dokázané. Ježiša už tu nás oceňovali, posmievali sa mu, byli, zakrývali mu hlavu, hovorí, uhádni, kto ťa udrel. Vidíme, že tu bola zapletená chrámová stráž a boli tu aj Rímania, ktorí nevedeli o tomto zákone, ktorí nepoznali tento Boží zákon, chceme tak povedať. Jeden Žid, ktorý sa bál Hospodina Boha, nemohol si dovoliť takéto veci, až kým rozsudok nebude prinesený. Ježiš bol odsúdený už predtým, ako rada starších sa stretla. A nakoniec koncov my čítame už pred niekoľko dní, celý ten týždeň, že oni sa stretávali, títo zákonníci, veľkňazi, celý Sanhedrin už bol dohodnutý, že chcú Ježiša zabiť a hľadajú len príležitosť. Preto tento moment, ktorý som nazval, že je toto zákon bez pravdy. Alebo zákon bez zákona. Vidíme, aká degradácia silná bola z toho zákona, z dokonalého zákona, ktorý Pán Boh dal, aká paródia sa stala. Čo sa všetko stalo? Pavel apoštol v liste Rímskym hovorí, že zákon je dobrý, keď hovorí o Božišovom zákone, hovorí, nepotrebuje sa tu nič vylepšovať na tom zákone, zákon je dokonalý, nič zlé na tom zákone. Hovorí, ja som taký hriešný, že nemôžem vyplniť štandardy toho zákona. A teraz prišiel Pán a hovorím o novom zákone, nový zákon, ktorý teraz neznižuje ten rebríčok dole, no aby sme to mohli preskočiť, tak trošku to spustíme, už to nebudeme tak tvrdo držať, už teraz predsa obdobie milosti trošku môžeme hrešiť, tak Pán odpustí a budú také veci. No toto nie je nový zákon. To nie je nový zákon, že poďme trošku znížiť štandardy. Tento zákon, ktorý tu nám bol súdil, teraz Ježiša to bola jedna paródia, toto nebol Boží zákon. Zišli sa starší, potom čítame od 66. verša, keď sa rozhodnilo, potom mali právo oficiálne sa stretnúť, hovorí, zaviedli ho do svojej rady a tam sa ho teraz oficiálne pýtajú. Ale problém bol ten, že Ježiš je už odsúdený a hľadá sa len dobrý spôsob, ako verejne potvrdiť veci, ktoré chcú dostať. Teraz sa pýtajú veci, do ktorých by sa sám Pán lapil a kde by ako sám sebe odsúdil. Tak pýtajú sa prvú otázku, aby videli, na čom sú. Ak si ty Kristus, povedz nám to. Keď vám poviem, neuveríte. Oni sa už pýtajú otázku, na ktorú sebe už dali odpoveď. Prvú vec, ktorú tu nám vidíme, že celá táto rada starší vedela, že Ježiš je viac ako prorok. Všetci oni boli si vedomí tých divov zázrakov, ktoré boli urobené. Iba niekoľko hodín predtým, keď Peter mečom odťal sluhovo ucho, Pán prišiel, položil ruku a uzdravil to ucho pred ich očami. A tam bola väčšia časť. Boli tam kňazi, boli tam väčšina z nich, ktorí tu nás sa teraz pýtajú. Videli tento div? Ak nič iné nepočuli a toto videli, to mohlo ich nejako nabádať. Toto nie je hocikto. Tak oni sa ho pýtajú, ak si Kristus, povedz nám. Ježiš odpovedá pravdu, ak vám poviem otvorene, či mi uveríte, pravda, že neuveria. Ale od tejto chvíle syn človeku bude sedieť na pravici Božej. Tu použil, vlastne citoval žalm, ktorý hovorí, ktorý je mesiášský žalm. Použil ešte aj ďalší termín syn človeka. Knihe proroka Daniela sa čítame o tomto termíne, kde Daniel hovorí o synovi človeka, o mesiášovi, alebo o budúcich časoch, keď syn človeka príde. A toto je termín, ktorý sa používa pre mesiáša. Oni sú zákonníci, oni sú znali písma, oni vedia, že čo tento termín znamená. Pán hovorí o synovi človeka. Oni znovu sa vracujú k tej otázky. Si ty, teda syn Boží? Vy hovoríte, že som. Tu je použitá taká trošku hra slov.
A pán odpovedá na tom, že áno, je, ale používa ich slova na to, aby potvrdil otázku, ktorú hovoria. Na čo potrebujeme ešte svedectva, veď sme počuli z jeho úst. Všetko bolo pripravené, aby sa dostala tá odpoveď, ktorú mali. Cieľ tejto rady starších bolo, aby sa našli nejaké dôvody, aby sa mohlo zaviesť pred rímske autority, aby potom Rím odsúdil. To, že on hovoril proti zákona, to boli určité ich vnútorné veci. Tak pred sebou a pred židovskou spoločnosťou im sa zdalo, že toto postačí, aby odsúdili pána, ale môj veľký problém, že nemôžu dokázať nič, čo by, kde by ho Rím odsúdil. A tak musia znovu vymýšľať z falošných svedkov a jeden za druhým, čítame Matúš, Marek a Ján, hovoria o tom, ako falošní predkovia stále prichádzali, ale aj im boli tie falošné svedectvá také bizárne, také smiešné, že proste oni sami odmietli tých svedkov a dvoch tam nejakých si ponechali, našli, no tieto, zdá sa nám, že tieto svedectvá možno by sme mohli použiť. A všetky ostatné boli proste nepoužiteľné aj tie svedectvá. A teraz idú pred Piláta. Nemajú žiadny konkrétny dôkaz, ktorý by povedali, ale skúsia. Na to postalo celé to množstvo, viedli ho Pilátovi a začali žalovať na neho. Dali tri žaloby, veľmi krátko. Tri žaloby. Prvá žaloba, ktorú povedali, je taká všeobecná, len úvod by sme povedali. A tohto sme pristihli, ako prevracal náš národ. Prvá žaloba. Druhú žaloba je trošku konkrétnejšia, na ktorú mohol Pilát reagovať, ale vidíme, že neodreagoval. A zakazoval dane cisárovi. A tretiu žalobu, ktorú priniesli, si tomu povedali, toto bude teraz náš argument. S týmto teraz prídeme pred neho. A on o sebe hovorí, že židovský kráľ. No a tu teraz bola tu konflikt autorita, no aký istý kráľ, že Židia nemajú kráľa, v tom slova zmysle, ale teraz by tu mal Pilát skočiť a povedať, no, Židia nemajú kráľa, toto musí sa niečo robiť s tým, musíme potrestať niečo konať. Na prvú vec absolútne ani nezareagoval, ale to bola taká všeobecná, to, že prevracá náš národ. On sa netrápil o židovský národ. Čo Rím bolo zaujímalo, aké viery a čo oni veria, na aký spôsob. Rímania sa do toho nebudú starať. Dane, toto bolo veľmi také citlivé. Pre Rím dane boli veľmi citlivé. Ten, podľa Lukáša, hneď prvé a druhé kapitoly, celý opis obyvateľstva, ktorý bol, tak bol urobený presne pre tento dôvod. Opísať všetkých ľudí, aby sa ľahšie rozpísali taxi. Aby sa ľahšie spísali, kto koľko má peniazy zaplatiť Rímu. Kto by si dal takú robotu, urobiť cenzus, že chceme spočítať, koľko máme ľudí, no prosím vás. Koľko peniažov, koľko peniazí môžeme zozbierať z toho všetkého a uplatniť svoju autoritu. To bol cieľ. Takže tento druhý argument mal váhu, ale nemal žiadny dôkaz. Nemali nič, s čím by podporili, lebo každé Ježišovo slovo, ktoré bolo povedané, nakoniec sme čítali pred niekoľkými stredami o tom, aký bol pánov postoj. Ukázali mu peniaz, sme o tom čítali, a povedz, máme platiť dane, alebo nie? Pán sa nevyšmykol, tak ako sa vyšmykol teraz tento Pilát, že sa proste len vyťahol zo situácií. Pán dal jasnú odpoveď, čo je cisárovo, dajte cisárovi, ale čo je Božie, dajte Bohu. Je cisárov obraz, dajte cisárovi, čo jemu patrí. Kdekoľvek by skúsili nájsť nejaký dôkaz, žiadny, nič. A tak Pilát hneď prvé dve veci úplne ignoruje. Absolútne sa ich nedotkína, ale zakročil sa len na túto tretiu. Tak povedz mi, si židovským kráľom? Jednoduchá len otázka. Pánovo, povedz veľmi podobná ako Sanhedrinu. Ty hovoríš, lebo použijem tvoje slova na to, aby
som len potvrdil, že áno, ty si. Sám pán hovoril, že moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Tak sa ani nesprával ako všetci králi. Ani nešiel vôbec podľa princípov tohto kráľovstva. Pilát nebol sprostý chlap. Bol inteligentný a pochopil situáciu. Pochopil, že on chce byť, že oni chceli, aby ho len použili na svoje ciele. A preto pre každú cenu aj on sa snažil vyšvihnúť. Snažil sa vyťahnuť z celej tejto situácie. Tak hovorí, uzavrel, hovorí, ja na tomto človeku nenachádzam vinu. To, čo on tu odpovedal, že ty hovoríš proste, to žiadny argument, ani o danie, ani o prevracaní, tam nevidím argumenty. Toto tretie kráľom, nepočuli sme žiadne pochody, nepočuli sme nič oficiálne. Nikto z mojich špiúnov, by sme povedali, nič nereportoval. A tak on sa chce zbaviť, hovorí, no, ja tu nenachádzam nič, môžete sa vrátiť. A teraz prišiel ďalší moment, ktorý len veľmi krátko chceme si všimnúť. Oni išli ďalej, myslím, že tu chybili, ale to Božej prozreteľnosti, tak toto malo byť. Búrinu učí po Judsku, počnúc od Galilei až sem. A tak toto bol únik pre Piláta. Tak on je z Galilei. Tak pošleme tomu, ktorý má autoritu nad Galileou. A poslal pravdu, že Herodesovi, ktorý bol syn Herodesa Veľkého, jeden zo synov, ktorý potom bol rozdelené kráľovstvo Herodesa Veľkého. Tento Herodes prišiel do Jeruzalema na sviatky a tak bol tam, on taktiež Pilát nebýval v Jeruzaleme, Pilát mal svoju rezidenciu v Cezareji a tento býval v Galilei. Herodes a tak stretli sa v Jeruzaleme úplne na neutrálnej teritórii cez Ježiša Krista. Keď Herodes uzrel Ježiša, veľmi sa zaradoval, teraz moment, ktorý je tu taký až smiešný, ale úfal, nádial sa, že uvidí nejaký div. Sú pár ľudia, ktorí sú mi teraz na mysli, a to je tento Herodes a potom tu je Zachyus. Zachyus tiež, malý chlapík, ktorý chcel vidieť Ježiša, chcel vidieť niečo, čo sa bude diať. Zo zvedavosti prišiel k pánovi, ale vidíme, že veľký rozdiel. Ten chcel vidieť pána a reagoval na slovo, ktoré bolo povedané. Tento bol tvrdý, ktorý už tak zatvrdil svoj mysel, svoje srdce, lebo bol tu už jeden prorok pred ním. Ján Krstiteľ, ktorý ho pokarhal pre jeho hriechy, ktoré učinil, a miesto toho, aby sa vysporiadal so svojím hriechom, on povedal, ja prorokov stína. Ja sa vysporiadam s hriechom na iný spôsob, pretože žalobcu, ktorý žaluje na mňa, tak ja zlikvidujem. A presne to sa stalo. Ján Krstiteľ stratil život presne pre tohto Herodesa. Herodes chce byť jediný, Herodes chce byť mať entertainment, Herodes chce byť zabavený, ale nedotkýna sa ho ani jedno zo slov, ktoré boli možno povedané tedy. Ježiš pozná do srdca, Ježiš pozná naše myšlienky, Ježiš poznal myšlienky Herodesu a preto pred ním mlčí. Ani len slovo nechce odpovedať, nie je hodný ani len slova, aby odpovedal na takéto provokácie, na takéto veci. Vidíme, veľkňaz však so zákonníkmi stáli tam vášnivo, použil Lukáš toto slovo, vášnivo, horlivé, použili všetky emócie, dali všetko zo seba, aby ich žalovali na Ježiša. Nie sú ani zapísané všetky žaloby, ktoré by tam mohli odznieť, ale vieme si predstaviť ten, podľa toho, čo sme predtým čítali. Potom, keď sa svojimi rukami zneúctil, naposmieval sa mu, dal ho obliesť do restového rúcha, pokrytecký, poslal ho späť Pilátovi. Posledný verš, ktorý tu nám hovorí, spriatelili sa títo dvaja, lebo totiž predtým boli nepriatelia. Nepriatelia boli predtým, lebo Pilát vlastne mal autoritu nad tým. Herodes bol skôr marioneta a Pilát mal autoritu nad Judskom. Herodesov otec spravoval celú tú krajinu, a Judsku a Galileu, celú krajinu. Potom stratil. Židia tam potom strátili, alebo Herodesova familia potom strátili úplne autoritu nad tým. A tak Herodes nebol dobrý vzťah ani s jedným z tým rímským správcom. Teraz bol Pilát pred tým, ktorý
snažil sa stále uplatniť svoju moc, svoju autoritu. Ale vidíme, že teraz dvaja pánovi nepriatelia sa stali priateľmi, pretože dostali spoločného nepriateľa. Ako je nebezpečné budovať si priateľstva na takýchto konekciách? Týchto dvaja urobili si priateľstvo cez hriech. A tento moment vôbec nebol dobrý. Chcem, aby nás týchto niekoľko myšlienok dnes ráno oslovil. Pán Boh dal zákon. Ľudia ho urobili, ho zbavili zákona, zbavili ho pravdy. Bola tu rada, ktorá mala spravodlivo uplatniť tento zákon, medzi tým táto rada zradila. Rada úplne zradila pána, najprv oni. Bolo tu tzv. Rímske právo, na ktoré sa Rím píšil, že Rím všetko má najlepšie, ale toto rímske právo bolo bez práva, lebo na konci koncov uvidíme predsa Pilát podľahol a všetko urobil len, aby seba ochránil. Pán sa pripravoval na cestu, išiel krok za krokom, aby dokončil cestu spasenia. Táto cesta spasenia viedla presne takýto úzičkou, cestičkou, koníkom, trňová a vôbec nie pohodlná. Ale pán dotiahol, dokončil. Išiel až do konca a tam povedal potom na samom konci: Pane, dokonané je, dokončené je. Dokončené a vyplnené. Ale aby bolo vyplnené, každý detail musel byť dokončený. Nech Pán požehná svoje slovo. Amen. Postavme a ukončíme poslúžnu s modlitbou.